Slovenskej televízie, poslucháči Slovenského rozhlasu. V tejto chvíli vám všetkým veľmi pekne chceme poďakovať za pozornosť a ešte raz pripomenúť, že môžete posielať SMS-ky v sieti Orange Slovensko na číslo 807. Každou SMS-kou prispiete 30 korunami na veľmi ušľachtilý cieľ. No a kam peniaze poputujú? Poputujú do domova pre opustených rodičov, tu v Nitre, a to druhé je pastoračné centrum pre Rómov v Čičave. Áno, dnešný benefičný koncert sa pomaly chýli ku koncu. Ďakujeme pekne všetkým organizátorom tohto krásneho večera, ktorý nás, dúfam, všetkých spojil. A keďže sme optimisti, tak dúfame, že sa nájde čoraz viac ľudí, ktorí budú chcieť pomáhať blížnym. A dúfajme, že takéto koncerty s takýmto benefičným poslaním, čiže večer ľudí dobrej vôle, budú pokračovať aj v ďalších rokoch tu v Nitre. Zároveň by sme sa chceli veľmi pekne poďakovať všetkým darcom, ktorí prispeli na tento ušľachtilý cieľ. Chceli by sme sa poďakovať vám všetkým, milí televízni diváci, milí rozhlasoví poslucháči, milí priatelia tu, za vašu pozornosť a povedať iba v krátkosti, že na Slovensku je naozaj veľmi veľa ľudí s veľkým a dobrým srdcom, ktorí vedia pomôcť tým, ktorí sa ocitli v núzi. Takže ešte raz vďaka na ďalšie stretnutie, sa teší a za pozornosť ďakuje Alenka Hribanová a Števko Bučko. Dovidenia.